Počuj, včera sa ma zastala Žaneta. Skončilo to tak, že vlastne Sunny... Je to celkom v pohode, má to také 3 štychy. Budeme mať 3 štychy, oni z toho robia úplne vedu, ale to je pičovina. Áno. Hen pozri, tam si spoločne viažu šnúrky, áno, to je romantika toto. Nerob mi tam duckfacey. Nemôžeme robiť duckfacey? Nemôžeme robiť... Uvidíš sa na YouTube. Yes. Ja som nikde nebola. Teraz človek príde z vysokých Tatier, vymletá k piča, nežijem len s korienkou, čo si vyhrabeme, tak rovno si rozebe nohu. Takže je to celé v pohode, že vraj? Došiel tam typek, že no je to v pohode, iba také 3-4 štychy. To nozeva 2-3 štychy, možno zoberú na kramáre, nehajú si tam hodinku, zaštychujú toho. Všetko bude v pohode, nič to robia iba dramatický krúžok a robia z toho pičeviny. Jebnutí sú všetci. Dohromady, jak tu sú. A títo stavajú snehuliaka. Why not? No, takže týmto by som to aj ukončil, pretože už nie je viac čo povedať. Je tu kopa najbaných ľudí, dúfam, že sa teraz tvária, že sú normálni. Niekto to napil? Hlavne, že hentam ten idiotko vyzerá, že keď skákať zohra, tak museli byť trošku napití. A hentam, čo si chcel skočiť? Dobre, už sa odchádza. A jasné, robí si krvavé šlápoty. Už tancuje, ide čavo. No, tak by som to definoval, že všetko v pohode, len to robili oné halušky. Len tak mimochodom, my sme sanitku nevolali, my sme len čakali na ňu. Nikto ani to nechcel robiť. My sme nečakali, no. Bol taký náš job. No dobre, takže vidím to nakoniec tohto vlogu, jak sa hovorí. Piče, moje šparatko. Dobre. Dobre, tak daj si svoj pozdrav. Čus bus autobus. Lajkujte, komentujte, odberajte a majte sa.